Priatelia, musím spraviť mini recenziu. Otec kúpil takéto čerpadlo záhradné, malé, pekný bazénik tam je nakreslený. Tak, no, len čerpadlo má nasávanie a výtlak, parametre je úžasné, uvidíme ako pôjde. Ale čo ma veľmi na ňom potešilo v úvodzovkách, je tu je nasávacia hadica. Keď si všimnete, tá hadica je krásne pokrútená a dokonca, keď ju chcem dať do vody, tak tá hadica pekne pláve na vode a nejde dole do vody, takže je to úžasný vynález, čiže nič nám to nepomôže. Preto som to vymyslel tak, mám tu drôtik, mám tu pevnú rúru plastovú, takže privadím alebo s drotíkom pritiahnem vlastne túto hadicu na rúru, nebudem prerábať, použijem tú hadicu, ktorá je, no a vlastne rúra bude pevná, čiže aj toto bude napevno a môžeme to potom pustiť dole do šachty. Ďalšia zaujímavá vec na čerpadle. Na tej sacej hadici je prípojka, lenže prípojka nie je otočná, čiže nevieme ju takto pekne jednoducho našrubovať, aby sa to pritiahlo, takže jediné čo mi ostáva je zobrať a točiť celým čerpadlom. Tak ide sa na to. Dúfam, že už ste sa stihli niektorí zasmiať, prípadne poklepať si po čele. Samozrejme, že keď to dám na plastovú rúrku, tak to bude plávať, keďže plast je ľahší ako voda a voda ho nadnáša. Takže to ideme premontovať na oceľovú rúrku. Takže kôž som dal trochu vyššie od dna, lebo dole je kal, tak aby sa nám hneď nezapchal kalom, tak bude trochu vyššie. No a už je na tej oceľovej rúre, takže ho idem spustiť dole. Takže nakoniec sme trošku vytunili toto čerpadlo. Dal som na pevnú rúru s druhým košom, lebo tam tá hadica nestála na nič s košom. Máme tlakový spínač. No a jednu nádrž zásobnú teraz púšťame do druhej nádrže v záhrade a hlavný rozvod vody. Tak uvidíme, koľko vydrží toto čerpadielko pri našej zaťaži, ale zatiaľ sa drží.